Tak keď už chceš dať Conquest. Otázka. Niekto ho sundáš a teraz iba takéto a hneď na to. I feel good. Ešte môžeme obratiť. This is Sparta! No, konečne som našiel nejaký... Co máš to? Ty kokos. What the hell? Nahari. Oh, oheň. Tam to, si ho knajpnu. Veď, kde si môžeš pretočiť za tom? User. Mám jabličko, chlapci. Marek. Marek. Marek.